Ľudia, dneska vás tu vítam pri Bravu znova a dneska som tu aj s hostom, s Mestikom. Čau, Mestik. Jo, všetkých. A dajte odber. Áno, aj na jeho kanál, link na jeho kanál bude v popise, aj na môj. A podporte... Presne. A dneska budeme hrať Bravu Ball, možno aj nejaký shotdown dáme a tak, dobre. Poďme si. Ideme Bravu Ball. Áno. Ideme si spraviť diaľnicu. Presne. Nám je feng. Čože to som na Gold 3? Ideme na to. To vyhráme ako nič, dúfam. Jej, na to kde som skočil. Pôjde, máme loptu. Daj. Mám. Ok, poda. Poda, spravím ti prechod. Yeah, boing. Easy win. Pozri sa. Nahrám ti. Spravili sme si diaľnicu. Asi tak. Keď sa spavnú, tak ja tam skočím. A to nebude potreba. Hezky. Nice. Dobre. Poď. Ideme, znova. A znova vás vyzývam, napíšte do komentárov, čo by sme mali hrať. Či s hosťom, ako je teraz Mestík. Spolu, či by sme mali niečo hrať, alebo tak. Že je Mestík? Je no, jasné, brosky. Takže tak. Yes. Poď, máš to. Yes. 1-0. Ja, to si nedal ty. Tu sú 2 L primové. Nie, to dal ten vezet. Tak to sa to robí. Tak. Máš, dáš. Čakaj, ja ti spravím prechod. A tak nič. Áno. Dobre. Tak. Super, ráre. OK. Ja som dal exit. Nevadí, ja som dal. OK. Poď, dobre. Tak. Škoda je, že už táto sezóna bude končiť. Za 7 alebo za koľko dní, za 8, 9 max. Ale veď začala. Je to už nová? No. No tak nič, no nic. Tak nič. Kámo, no Tak ja som trochu pozadu. Prepáčte. On je za Zenitom, jak by to podal Sako. On je za Zenitom. Asi tak. To aj sedí. Ty lietáš ešte. Ja som lietadlo. Asi tak. Dobre. Ja si myslím, Mestík, že by sme mohli dať aj, že ich dáme aj na 100, aj Prima, aj Edgara, aj na viac. Jako môžeme ešte dať na mojom kanále Rankedy? Môžeme. Jak budeš chcieť. Brm. Dobre. Dobre, pohoda, vyhrá to. Kam si skočil? Využil som dieru. Nie, ale vlastne jak sa to zoberie, lebo oni tam boli tí hráči a napravo bolo toto voľné, vieš. Jaj. A ďakujem ľudia, že na tom šorte, že ako to Neuer chytil, tak ďakujem, že tam máme 1100 alebo koľko zhľadnutí, ďakujem vám. A dúfam, že takéto zhľadnutia bude aj na viac videách, ako aj na tomto, dúfam. OK, tak to máme vyhraté. Že? Jako viem, že sú to boti, alebo slabí ako, tak ale
Tak berem späť. Som si spravil diaľnicu a som si Hej, nepremej. D1. Ty vole. To bolo kombo. To teda. Poďme s tým. OK. Keď máme výstrik 6, jak dáme výstrik 8, tak som prekonal Edgara. To fakt? No ja mám na Edgar výstrik Ja mám max 6 sa mi zdá. No nič. Takže OK, to možno musím začína zrobiť. byť troška ťažší superi. No, Ale to sa, ako to sa dá rozpoznať, že aj vďaka tomu, že ako majú napríklad tu, ako sa volajú, napríklad keď majú nejaké farebné meno, alebo napríklad smajlíka v tom, tak. Alebo keď sa vám ukazujú tam tí brawlery a majú napríklad, že emote nejaký. Ako má kamarát. Poď voľna. Lietam! Práve lietadlo. Že? Poď. Ako ja už mám 100 trofís, ale kľudne môžeme ísť ďalej. Ja mám 78. To dáme jak nič dneska. Ja si myslím, že dáme aj 200 kľudne, jak sa nám zadarí. To teda. OK, No, napríklad... Šelina je... Presne, Už začína byť. áno, mám to. Netrafíme. Dobre som ju odhodil. Dobre, a ja dávam pekný gól. No pekný nie, ale gól, to sa počíta. Pohodka, ja vám dám. Je to seklo, dobre. Tu máš, Ne. nevadí, sú mŕtví. Voda, tak nie. Poď. Power shota, yeah. OK, Kámo, ja už som prekonal Edgara. ja mám 10 winstreak. No, ja som dal exit. Nevadí. Koľko máš ty winstreak? Epický. Koľko máš Ja winstreak? 8. Ja 10, ja som mal 2 predtým. Takže to je logiku. Máš 100. Legendárny, poď! Ale... No Brawler, ale Bonnie. S ňou neviem dať. To je super. To myslím. Ja aj tak to je epic. Hej, ale ho úplne... Jeho, ten Brawler, to je jedno, ale ho úplne nemusím. Nie je dobrý. Ja keď dám rank v propáse 5, tak budem mať legendárny Stardrop. Dobre. Keby niekto nevedel, čo je to propás, tak Ranked a tam máte, jaké túto Brawl Pass, tak tam máte propás, lenže ja to nemám ešte otvorené. Ja nemám ešte 1000 trofí a kamarát má 1000. Wow, áno. Čakajte, kamarát už má 1000, vidíte? Túto. Takže tak. Ale na druhom účte má aj to Áno, mám. 25 000. Lenže ja natáčam na tomto, aby to bolo od nuly pekne všetko vidieť a nie, že ja mám 4000 a idem odtedy natáčať. A aj ten kanál mám na tomto telefóne, takže tak asi. A Edgarko, máme tak narovnako, no poď, comeback. Ha, to už nemal robiť. Ja som blbec. Nevadí, dívaj sa. A to tu dáš, nedáš. Počkaj si, nech sa tam spavnú. To bola chyba, aha. Čup. Do noriti. Wow. Pohoda. Neprejde, nech sa snaží ako chce. Poď Mati. Ha, geni. Pozor. Tu máš. Ne, on ma sekol. Kokos všetkých dal.
poď, aha. OK, jeden Edgar je dole. Pozor. Nie. Tak to nič. Ne. Áno. Nie. Neva. Dobre, to dáme. Bacha, jak zaskočil. Pohode, to dám. Nie. Áno. Poď. Poď. Nie, Primo. Do killu. Nie, poď. Nie, tak tesné. Poďme, ideme. Všetci traja. To dáme. Pozor, Edgar. Nie. Tak nič. Tak. Prvá prehra. Nič ľudia. Asi tak. Sardina. Dáva gól. Čo, už nevadí. Pod play again. Dáme, vyhráme to. Koľko to robí? 11. Kámo, konec. Finito. Dáme ešte jednu hru. Okej. Ľudia, toto je posledná hra a potom to ukončím a to je 11 minút, aby sa mi to nevydávalo ty brde hodinu. No hodinu, 2 hodiny. Tak dúfam, že to zakončíme výhrou. No nic. Kámo. No nic. Yes. Dal som Ja to. to moc robil. Daj gól. Áno. Poď. Mestik dáva gól. Oh yeah. Mestik. Nice. Dobre. A ešte posledný start drop. Rajerkovi nevadí. No ľudia, to by bolo z tohto videa na dnes asi všetko. No, nezabudnite na odber mne a na like na toto video a choďte aj na Mestikov kanál. Takže čau.